Mám tu nový produkt z Čajniska a je to testovacia doska pre USB, pre overenie, či je ten kábel len nabíjací alebo je aj nabíjací a dátový. K tomu nám poslúži takáto krásna testovacia dostička, ktorá je posielaná v takejto šikovnej krabičke. Takže sa poďme na ten zázrak pozrieť, či to vôbec funguje. Pome na to. Keď tak na to letmo pozrieme, mám tu... 3, USB 3, dokonca 4 typy. USB A, 2x USB C po krajoch a na tej druhej strane mám Lightning, Micro USB a USB C. Čo sa týka napájania pre Power In, to znamená, aby si túto dosku nejakým spôsobom napojil napätím, tak do tohto USB C privádzaš len napájace napätie. Čiže toto USB, USB C je čisto len pre napájace napätie. Dnes si to aj budeme demonstrovať. Takže nájdem si nejaký USB-C kábel, napojím si ho z tejto mojej nabíjacej stanici, ktorú mám, mám tuto hneď po ruke. Tam si privedem napájace na 5,5 V. Čiže napájanie je tam, je uvedené Power In. To asi pravdepodobne vidíš celkom dobre. Tuto mi uh, indikuje letka, že je doska pod napätím. Dobre. Ideme si teraz overiť nejaký kábel, hociaký, úplne že random. Mám tu takýto, čo je dvojitý micro USB, z USB Ačka. To znamená, že viem teoreticky napájať dve zariadenia. To znamená, že táto strana je pre jednu stranu kábla, druhá strana kábla sa napojuje čisto len sem na túto stranu. Dobre? Takže nenapojujeme to takto, ani takto. A dokonca, keď máš USB-C kábel, nenapojujeme to z, tej, z tejto strany sem, ani z tejto strany sem. To znamená, že jedna strana kábla bude buď sem, alebo sem. To znamená, že buď USB-C alebo USB-A. A druhá strana kábla Lightning, micro USB alebo USB-C. Keďže na tejto jednej strane mám USB-A, tak si ho tam pekne nasuniem, takto. A tu máme nejaké indikačné ledky. Je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, celkovo 6. A keďže micro usb mám v strede, tak si ho tam pekne obchám. A uvidíme, že čo mi vykáže. A to mi vykazuje, že tento kábel nie je dátový. Tu je to sice vypísané v činštine, ale červená znamená, že e, nie je dobrý. Pokiaľ by svietila táto horná červená na zeleno, tak znamená, že vie aj nabíjať a je aj dokonca dátový ten kábel. To znamená, že tento môžeme považovať, že dá sa s ním len nabíjať, nič iné. Takisto aj tento. Máme tam prítomné len VCC a táto horná ledka nám zobrazuje stav, že nie je to dátový kábel, keďže svieti na červeno. Vyskúšame si nejaký iný kábel. Mám tu takýto šikovný univerzálny káblik, ktorý vie z jedného USB Ačka napájať tri rôzne tri rôzne druhy konektorov, čiže Lightning, USB-C a Micro USB. Kto by chcel podporiť spala a chýbal by mu takýto káblik, samozrejme, neváhaj a napíš mi na, na mail. Dobre. E, kontaktné údaje potom budú v popise pod týmto živým vysielaním. Takže idem si napojiť USB Ačko na jednu stranu a napojím si napríklad e, lightning kábel. Pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Takže tento kábel mi prešiel. Takže tento, je, tento lightning je aj dátový. Keď ho otočím, môžem si ho skúsiť overiť. takisto prešiel. To znamená, že tento kábel, táto koncovka Lightningu by mala byť aj, by mala byť aj dátová. OK. Môžeme si vyskúšať napríklad micro USB. -čko. A micro USB vidíme, že micro USB nie je dátové, ale je len nabíjacie. Pretože horná letka je červená a svieti mi na červeno len VCC. Dobre, a posledný je USB-C. Pozrime sa na USB-C. Takisto USB-C je len čisto nabíjací kábel. Čo mi teda z tohto zjavne vychádza, že jedne Lightning kábel je dátový, ostatné dve, čiže micro-USB a USB-C, nie sú na prenos dát, čiže len na nabíjanie. Pozrieme si takto jednu stranu aj druhú stranu. Takže toto je taká šikovná pomocka, ktorá ti napovie, či ten tvoj kábel je len nabíjací, alebo je možné aj z neho prenášať nejaká dáta. Tu mám čítačku kariet, skúsime, keďže je to čítačka kariet, tak ten kábel by mal byť automaticky aj dátový, keďže prenáša dáta. Takže USB Ačko je jedna strana a micro USB je strana druhá. Poďme sa na to pozrieť. Tento nám prešiel, čiže tento je dátový. Čiže ani ma to vôbec neprekvapuje, pretože pokiaľ z čítačky potrebujem prenašať dáta, tak ten kábel musí byť zároveň dátový. V tejto čítačke bol dodávaný konkrétne tento kábel, to znamená, že dátový kábel je v porádku. Môžeme si vyskúšať nejaký ďalší. Jedna strana je USB-A, druhá strana je USB-C. Posledné meranie mi trvale stále indikuje, aký, ten, aký tam bol stav. A pokiaľ si ten kábel zmením, tak samozrejme vznikne nové načítanie a USB-C sa vkladá pekne sem takto. A vidíme, že tento kábel USB-C je aj dátový. Prešiel v poriadku, svieti tam zelená. Dobre. Prejdeme si samozrejme aj ostatné káble, ktoré tu mám. Mám tu nejaký takýto úplne kratučký micro USB z USB Ačka na micro USB. Predpokladám, že keď to je takéto kratučké, že je tam dosť veľká šanca, že to bude pravdepodobne len nabíjací, ale my si to overíme, keďže teraz máme možnosť takto originál si to overiť, takže poďme si to overiť. A vidíme, že je to tak, že ten kábel je len nabíjací. Takže to, čo som predpokladal, sa mi aj potvrdilo. Pozrieme si túto ďalší káblik, to je usb Ačka na micro USB. čo myslíme, aký to bude. My že myslíme, my si to necháme overiť a vidíme, že to je len nabíjací kábel. Okay. A ešte tu mám nejaké kábliky. Takisto je tu USB-A na micro USB. No, čo to bude zač? A tento mi takisto vykázalo, že je dátový kábel, pretože mi tam svieti zelená. Môžeme si to takto pozrieť aj pod mikroskopom. Tuto máme nejaké ledky. Čiže táto ledka nám označuje, či je ten kábel v konečnom, konečnom dôsledku vyhovujúci ako nabíjací aj dátový zároveň. Sietina v tom prípade zelená. A máme tu napájanie kladné VCC, potom máme dátové piny D-D+, potom máme označenie CC, to znamená, že označuje, že tam je ten kábel obojstranný. To znamená, že pokiaľ mám ja kábel, kde na jednej aj na druhej strane mám USB-C, takže v tom prípade by mi malo svietiť aj CC. A ako poslednú indikáciu tu máme ground. OK? Takže toto máme pripojenie cez USB-C, čiže napájať to môžeme len čisto cez USB-C, túto konkrétnu dosku cez nič iné. Na jednej strane máme k dispozícii USB-C a USB-A. Na druhej strane máme Lightning, Micro USB a Type-C alebo USB-C. Dobre, ja sa prepnem naspäť a vyskúšame si ešte tento dlhočizný. To bude nejaký asi pravdepodobne dvojmetrový kábel, čo je USB-C na USB-C. Čiže jednu stranu si vopchám tady tudy a druhú stranu si vopchám tam, kde je USB-C. A v tomto prípade mi zasvietila aj tá koncovka, ktorá bola CC, čiže ten kábel je na jednej a na druhej strane obojsmerný. Čiže keby som si to otočil, vidíš, z tejto strany napríklad som zistil, že tie, ten dátový prenos tam není možný, ale pokiaľ si ho otočím takto, jak som mal pôvodne, tak v tom prípade je možné získať z neho aj dáta. Teda prenášať cez ne aj dáta. Takto je v poriadku tak to je v poriadku. Keď ho otočím takto a otočím ho na tejto strane ešte, tak je to OK. Zaujímavé, že predtým som ho otočil a jedna strana mi nefungovala a teraz vyzerá, že mi, fungujú. Teraz mi už fungujú obidve strany. Možno, že ešte tá, ten kontakt tam bol nejaký taký zvláštne, ale fungujú teraz o, že, ozaj, že obi dve strany. To by som sa jedna čudoval, že by iba jedna strana fungovala. To znamená, že tu sa nám rozsvietili pekne všetkých 5 lediek. Veľmi jednoduchá, podľa mňa užitočná pomôcka. V tomto prípade takisto, kto by chcel podporiť pala, môže mi napísať na mail. Káble sme si otestovali. Ešte raz, kto by náhodou si nevedel predstaviť život bez tejto desky testovacej, tak mi napíš mail a tým pádom podporíš aj Pala. Dobre, prajem vám krásny deň a vidíme sa vola kedy najbližšie. Seruste, držte sa.